Je tu ďalší diel série Rondolo Quiz. Mám iba 3 životy, 2 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie a iba 8 minút. V ktorom slov sa stávali prevažne rotundy? Rokoko. Románsky sloh renesancie. Dáme románsky sloh. Rotundy, románsky sloh. Román 1984 napísal George Orwell. Medzi diela Karla Halička Borovského nepatrí Nahoru Radošť. Spevák Michal Hrúza stal pri zrode známej skupiny. Vymeniť otázku. Cestovateľ, ktorý ako prvý oplával Zemegulu. Tento Magaleš. Poplavná skupina Madrage. Čo tam nepatrí? Šnobia Matice som počul. Motýly dáme. Nie. Dlhajko už. Dva životy. Hlavné mesto Gruzínska. Tbilisi. C. Čiknu alebo čisto, neviem. Motorka nie je toto. Rozdiel farba, vták, to sú 2, 3, 4, keď dáme aj kotvu, aj toto, 3, 4, vták, 5, na inom mieste farba 6, delfín 7, 8. Uvidíme, či ich len 8, áno. Rieku Temžu nájdeme v Anglicku, v Londýne. Štýl obliekanie chudoba. Ešte mám 5 minút, alebo 2 životy, čo príde skôr. Vatikán, Taliansko. Václav II. bol synom Karla IV. Nie, Václav II. bol synom Všemysla Otakára II. Tak asi skôr príde ten život. Václav II. Všemysl Otakár II. Sardinia patrí k Taliansku. Kuba leží na území Ameriky. Keď čítam prvé a posledné 41 a ten stred to isté. Takže 18 plus 27 je 45. 45. Aby som dostal 45, potrebujem 24. To je tam toho viacej. Ešte tam mám prvé s posledným. Takže 24 a súčet tých dvoch musí byť 49. 49 vychádza hneď na trojke. Ak som si to dobre spočítal, trojka, dobre. Ešte žijem. Komiks štvorlistok, nebudem tam Emanuel. Portugalčina, Brazília. Z Londýna je Kryštálový palác. Obsahuje arašidové maslo a džem. Ešte sme prežili. Gaius Julius Caesar, rímska ríša. Opäť vyzerá to inak, opačným smerom leží, letí. Toto, to sú 2, slnko 3. Vlajka 4, postava na opačnom strane, kotva na opačnej,
farba 5, 6, 7, farba 8, delfín 9, delfín 10, najstaršia ďalnica, malo byť D-notka, typujem. Neexistuje oceán európsky. Ešte 2 minúty mám, alebo jeden život. Takže Ačko. Ideme pozrieť na baga, to väčšinou tak býva baga. Oko je rovnaké, účastne, takže baga to nebude FG. Nie, B. Nie, EB. Nie. Baga som pozeral. Baga. Nie, CF. Oko rovnaké, účes rovnaký, chvost rovnaký, BF. CF teda, čiže Ečko. V starých povestiach českých nenájdeme príbeh o Jánovi Husovi. V ktorej krajine sa nachádza hora Ararat v Turecku. Prežili sme. No toto by som sa mal pokúsiť v získach. Betóny. Betóny. Slavný Bielý dom v Washington. No. To je dosť. 8%. 13 alebo 8. Dáme 13. 8. Škoda. Dalo sa mi to veľa, ale som sa rozhodol. Takže nespokojnosť.